Zásah, hore ruka. A dopredu, poďme od tej svojej vlajky, poďme. Poďte, využite to, že ste ich dali toľko dole, aby ste sa mohli rozvinúť tam na ich strane. Poďte. A tlačte na nich. Hore ruka. Mážu. Výborne. Vy sa snažte ten útok odvrátiť, posúvajte to od tej svojej vlajky.